Hovorí sa, že sa jedného dňa nebeský vládca rozhodol otestovať súcit zviera. Premenil sa na hladného starca a prosil o jedlo. Líška mu priniesla rybu, opica ovocie, no králik sa rozhľadol okolo seba a nemal nič, čo by mu priniesol. A tak urobil niečo nepredstaviteľné. Povedal starcovi, aby zapálil oheň a sám doňho skočil, pripravený obetovať sa, aby ho nasítil. V tej chvíli sa starec zmenil späť na nebeského vládcu. Dojatý králikovou čistotou ho zachránil a ako odmenu ho poslal na mesiac, aby tam žil večne. Dodnes vraj, keď sa pozrieš na spln, uvidíš jeho siluetu, ako v mažiari mieša elixír nesmrteľnosti v boku bohyne mesiaca Chang'e. A preto nefritový králik nie je len tieňom na mesiaci, ale aj symbolom obety, čistého srdca a ochoty obetovať sa pre druhých.